Takže zdravím vás u ďalšieho dielu. Je to zasek YouTube srandy, áno. Bude to z tej mapy, lebo teraz som tak pozeral trocha Petra Hustého, toho youtubera. Samozrejme, tiež choďte na jeho kanál a dajte mu odber, ako aj mne. Pokiaľ sa vám budú tieto série páčiť, dajte like, odber a zvonček, aby vám moje videá neuchádzali. A toto video je zasek to, čo minule. Som pozeral zasek jeho a on tam mal školu, lenže ja som mal políciu na miesto školy. Tým pádom mám jednu takú nabídku, že by tam teraz bola škola a jedno prekvapko, ktoré budem musieť asi dlho strihať. Takže dúfam, že sa vám bude toto video páčiť. Takže ja vám to tuto strihnem a keď sa dám na mapu, tak potom sa k vám vrátim. Takže vraciam sa k vám a konečne sa môžeme vrhnúť na to. Môžete sa ešte pozrieť na tú školu, stával som ju asi 5 minút. Samozrejme je tu aj krásne autíčko. Ale nemôžem ho zobrať, lebo ja som učiteľ a nie je moje. Parkovanie len pre zamestnancov a toto je riaditeľové akože. A jak si môžete všimnúť, tá FBI-ka nie je zmenená, niekedy ju zmením. Ale toto, keď ste sa možno čudovali, tak to sú kamery. Čauko vesničan. Takže pôjdeme aj k lekárovi zase, akože. A nebudem okolo toho kecávať a vrhníme sa na to. Jednotka, učiteľ. No, takže idem takto do mojej triedy, dúfam, že sú tam všetci. No, takže, dobrý deň. No, už vidím, že ste si aj toto nachystali zo všetky, dobre. Takže dneska budeme mať prvú vlastivedu, ale bude test. Takže ste tam magnetky podávali. Prečo magnetku slnka ste dali naopak, tak to má byť. Takže napíšeme si toto do začítka. Takto. To ako vážne vy vytrhávate z tej strany a háčite tu po mne. Dostanete tresty. Takže túto magnetku asi presunieme sem a túto dám sem. Žiaci, píšete si to do zošítkov, počkajte. Dobre, ty píšeš. Ničo nestíhaš. Dostaneš 5. Takže túto to takto popíšeme. No, takže už vám zazvonilo na prestávku a môžete ísť domov, ale nezabúdajte, že zajtra bude test, dobre? Takže toto si budete musieť do toho testu napísať, takže môžete ísť. Neznášam túto prácu a hlavne týchto žiakov. Idem domov, kradnem riaditeľovi auto, je mi to jedno. Trojka, pracovník. No takže už mi tu nachystali ten vysokozdvižný vozík. Takže mal by som tento súd presunúť sem, lebo akože oni si zaplatili veľa liekov. Takže bam. Dobre, takže mal by som to zdvihnúť. Takže 3, 2, 1. Dobre, takže dal som to dobre? Pozriem sa, áno. Tak, je to tu. Takže pozriem sa ináč, čo v tom bolo. Haló? Tam nič nebolo. Tak to na čo pracujem? Pán doktor, tu som. Potrebujem nejaké lieky proti drogám, lebo ich za chvíľu budem brať. Veď oni mi povedali, že mám na tom vysokozdvižnom vozíku vám dať tú krabici a oni ich ešte ani nenaplnili. Čože? My nemáme plné krabice liekov. Nič tam není. Možno v jednej alebo dvoch je. Tak
To ti strhnú ešte aj z platu? Určite áno. Tak dobre, dáme ti nejakú zľavu. Tuto je hore proti drogám. Oh, wow. Čo si mám zobrať? Tú fľašku takú. Dobre. Vrátime sa po reklame. Toto? Áno, tu si máš zobrať. Ešte stále mám chuť na to. A to musíš vypiť celé. Aha, dobre. Už nemám. Ďakujem. Ešte vám sem vrátim takto. Koľko to bude stať? No nejakých takých 20 € a je 4 centy. Teda 4 € a 20 €. Takže 24 €. Tu máte. Čakajte, vám to hodím do kasy. To si tam už hodíte vy. Nie sa mi to dalo do tohoto. Takže raz, dva. Tak dovidenia. To boli dobrí doktori. Ak chcete vedieť, že za aký čas som túto školu postavil a ešte aj tam ten vysokozdvižný vozík, tak ja vám to poviem. Staval som to asi takých 20 minút. A ešte vám ukážem jednu vec, ktorú som vám neukázal a chcel som. Ja som na to zabudol trocha, nechcel som to moc predĺžovať, toto video. Toto pôjdem takto hore a tu sú skrinky. Čudujete sa, čo je toto? Ale to je akože zámok. Tento to nemá. Divné, dobre. Toto je akože takáto skrinka. Nechoďte dovnútra, lebo sa tam zabarikadujete. Už nikdy nevidíte, tu môžete aj trolu robiť na kamoša. Takže dúfam, že sa vám toto video páčilo. Keď áno, dajte like, zvonček a odber. A vidíme sa na budúce. Čau.